Dobrý deň, vážení diváci. Sledujete reláciu S vami a pre vás. Sme už takmer na konci prvého mesiaca v roku. Pre mnohých je to vraj najťažší a najdlhší mesiac, najmä ak hovoríme o peniazoch a domácom rozpočte. No z druhej strany je to mesiac, keď sa robia plány na nadchádzajúce obdobie a ešte trochu stále sú tu spomienky na uplynulý rok. Dnes sa venujeme plánom v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. No dozviete sa aj, ako bolo na tlačovej konferencii na ambasáde Slovenskej republiky pri príležitosti preberania predsedníctva v Organizácii pre európsku bezpečnosť a spoluprácu. Samozrejme, že nevystane ani rubrika venovaná náboženstvu a ešte bude tu rad prekvapení. Zostaňte preto s nami. Slovenská republika od 1. januára 2019 prevzala predsedníctvo v Organizácii pre európsku bezpečnosť a spoluprácu. Z toho dôvodu veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade zorganizovalo vo svojich priestoroch prezentáciu priorít počas predsedania v tejto organizácii. Okrem príslušných predstaviteľov štátnych inštitúcií boli prítomní aj zástupcovia členských krajín tejto organizácie v Srbsku. V úvodnej časti sa prítomným prihovorili veľvyslankyňa Slovenskej republiky v Srbsku jej excelencia Dagmar Repčeková a Andrea Oricio, ambasádor Organizácie pre európsku bezpečnosť a spoluprácu v Srbsku. Alexander Tasič z Ministerstva zahraničných vecí poukázal na nedôveru a nedostatok dialógu členských krajín OBSE. Dodal, že Srbsko víta nároky Slovenska využiť potenciály OBSE na pokračovanie dialógu. Hlavnou prioritou je otázka predchádzania konfliktov a zmierňovania dôsledkov konfliktov a riešenia situácií v postkonfliktných oblastiach. Slovensko je dobre známe ako výborný mediátor a vlastne túto dobrú povesť chceme využiť na to, aby sme posunuli ďalej dialóg, ktorý by priniesol efektívne riešenia. Samozrejme, Slovensko susedí s Ukrajinou, takže my máme konflikt priamo na našej hranici, takže našim prioritným záujmom bude Ukrajina a pokus o dosiahnutie alebo o ďalší progres pri riešení minských dohovorov, o zapojenie ďalších hráčov do tohto procesu, aby došlo k úspešnému zastaveniu bojov, aby došlo k riešeniu humanitárnej krízy, ktorá v týchto oblastiach je, a aby si ľudia mohli sadnúť za stôl a dohodnúť sa, čo ďalej. Nevravím, že to vyriešime, ale minimálne chceme posunúť tento proces lepším smerom. A samozrejme, naše predsedníctvo sa bude zaoberať aj ďalšími oblastiami zamrznutých konfliktov, či už je to Podnestersko, alebo je to Náhorný Karabach, alebo situácia v Gruzínsku. A popri tom nemôžem zabudnúť aj na to, že vlastne určitou postkonfliktnou oblasťou sú aj krajiny Západného Balkánu. Takže to je jedna z ďalších priorít a to je asi aj dôvod, že v júni chceme organizovať regionálnu konferenciu, ktorá by sa venovala vlastne riešeniu postkonfliktných hrozieb a situácie v krajinách Západného Balkánu. Boj proti korupcii, rozvoj mediálnej stratégie a angažovanie mládeže boli témami vyhlášok veľvyslankyne Repčekovej a šéfa misie OBSE Oricia, ktorý zhodnotil, že je slovenská platforma ambiciózna a reálna. Členmi výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny sa stali Janko Kolárik z Padiny, ktorý je zvolený za predsedu výboru, Katarína Vrabčeniaková z Oselenče, Tatiana Naďová z Pivnice, Miluška Kolárová z Lúgu, Mária Andrášiková z Petrovca, Mariana Korošová z Ústavu pre vydávanie učebníc, Tatiana Nemetová z Hajdušice, Zuzana Halabríniová z Janošíka, Tatiana Brdková z Kovačice, Juraj Súdi z Oselenče a Rasťo Dudok z Erdevíka. Po ich predstavení koordinátorka výboru Svetlana Zoňanová podala správu o činnosti výboru za uplynulý rok, v ktorej poukázala na to, že v súčasnosti je 309 prvákov na 17 základných školách a že ich v nasledujúcom školskom roku bude 274, čiže o celú jednu triedu menej.
Počet žijakov stalje klesa, no potješuje to, že sa zvečuje zaujem o vyučovanje slovenského jazika s prvkami narodnej kultúry ako voliteľného predmetu. Zmienila sa aj o nových kompetenciách národnostných rád v oblasti vzdelávania a aktivitách, ktoré z nich vyplývajú. Na schôdze zvolili aj komisiu pre udeľovanie štipendií. Tvoria ju Tatiana Brdková ako predstaviteľka Banátu, Vieroslava Struhárová z Báčky a Libuša Simendiťová zo Sriemu, kým predstaviteľom Matice slovenskej je predseda Osvetovej komisie Janko Havran. Spresnili aj týmy, ktoré budú mať na starosti učebné plány a programy a výber učebníc. Záverom schválili plán práce a finančný plán na rok 2019. Rozpočet, ktorým výbor bude disponovať, je 3 milióny 900 tisíc dinárov, čiže je menší v porovnaní s uplynulými rokmi. Na začiatku kalendárneho roka všetci robíme súvahu toho, ako bolo počas minulého a čo by sme chceli a aké sú plány na bežný rok. V pokračovaní budeme hovoriť o tom, čo sa robí v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, o aktivitách, o plánoch na tento rok s výkonným riaditeľom Zdenkom Uhelim. Vítej. Ďakujem, dobrý deň. Teda je tu prakticky už koniec januára, aktivity zamočané, síce skúšky prebiehali, ak sa nemýlim, a čo je to teraz, do čoho sa tak naplno spolku pripravujú aktivisti? No áno, skúšky už aj behom vlastne týchto prázdnin detských, znamená sa využiť tie prázdniny, aby deti mohli prichádzať na skúšky riadnejšie. A najviac, čo sa týka aj, čo nás v najbližšom čase očakáva, je to 2. februára, znamená Deň divadla v Starej Pazove. Zaplánovali sme, že by 2. o 20. hodine bolo predstavenie Diabolu v raji manželskom v režii Aničky Balážovej. S tým predstavením znamená ako vlanejší víťaz festivalu Gida sa zjavia na Palerikovej rákovej festivale v Čadci na Slovensku koncom apríla mesiaca. Takže pomaličke aj s tým sa začína, znamená predstavenie, ktoré Anička tiež robila, znamená, ktoré bolo v decembri premiéra, aj ktoré sa zjavilo na festivale, takže aj toho roku sa bude zjavovať na festivaloch a kto si nepozeral, ešte bude mať príležitosť si to pozrieť. Teda to sú tie aktivity, keď ide o divadlo, čo ešte bolo zaujímavé počas minulého roka. A chcem sa opýtať, či to bude vlastne pokračovať. Je spolupráca s divadlom zo Sriemskej Mitrovice, teda jedno predstavenie Tamo daleko, či sa teda bude pokračovať s tou spoluprácou, či sa budú hrať aj toto predstavenie? No bude sa aj toto predstavenie, znamená, teraz spoluprácu budeme vidieť, znamená, na tomto predstavení ešte pokračujeme so spoluprácou. Či sa zhodneme aj na nasledovných predstaveniach, budeme vidieť. Takže robí sa aj, znamená, sú živé. Vlastne teraz máme 3 predstavenia, ktoré žijú a ktoré sa budú, znamená, predstavovať v obecenstve. Teda Diabol v raji manželskom, Diablov čardáš a Tamo daleko. Sami Diabli a Tamo daleko, áno. Kto si nepozrú, môže teda, v ústretí Dňu divadla budeme mať možnosť pozrieť si túto komédiu, ktorú myslím si, že sa obecenstvu páči, lebo je také ľahké, páčivé, teda aj na oddych. Spomenieme si aj na toto výročie divadla, už o týždeň, potom 9. sa bude hrať Tamo daleko. A čo robia ostatné formy? Prebiehajú folklórne skúšky najmladších, dospelých? Prebiehajú, znamená, všetky formy majú, znamená, čo sa týka folklórnych, aj detské súbory, znamená, majú skúšky riadne. Prvý súbor tiež mal, teraz je vynovený s novými tanečníkmi, tak teraz sa aj na tom, znamená, sa obnovuje. No už plánujeme mať aj zuzanskú zábavu 23. februára, ak nám ten dátum bude vyhovovať presne. Takže za február máme to v pláne a budeme už potom vidieť, lebo začínajú nám aj súťažiace tieto festivály, čo obecné, čo zónové, aj tak, takže aj tu sa zúčastníme, tak práca pokračuje permanentne. Tak prakticky začíname s divadlom v februári, potom pokračujeme so spevacko-hudobným programom.
Všetci aktivisti spolku robia na svoj spôsob. Príliš aktívne sú aj ženy, teda Združenie pazovských žien. Oni majú tiež svoje stretnutia pravidelne, alebo čo je tu v pláne? Áno, oni majú pravidelné stretnutia. V pláne majú aj, že by si zorganizovali aj zábavu, čiže priatky. Takže to plánovali koncom januára, ale to neverí, že sa stihne. Takže verí, že to bude vo februári. No, potom už máme také náčrty, voľa čo máme v pláne z spolupráci s miestnym odborom Matici Slovenskej, že by sme urobili taký jeden sympózium, vlastne, kde by sa zúčastnili aj Slováci z Rumunska, aj z Maďarsku, aj zo Slovenska, aj naši domáci, znamená, chceme, aby sa naše panečky stali brandom a že by boli zapísané do kultúrneho dedičstva staropazovských Slovákov. No ale o tom priebehu sa také rozhovory ešte presne nevieme, čo a ako. Plánovali sme termín v apríle na kvetnú nedeľu, lebo panečke sú a verím, že sa nám to aj podarí. Tak budeme držať palce, aby sa všetko toto vydarilo, vlastne, aby tie panečky naozaj aj boli zapísané ako nehmotné dedičstvo pazovských Slovákov. To sú teda už plány, aj apríl, maj prináša aj tie festivaly, čiže pokračovanie festivalov súťažných rázov, ktoré sa začínajú prakticky marci, keď začínajú recitátori pôsobiť. Tu sa dotkneme už aj tej odbočky Ľudmily Hurbanovej, teda tu sa pracuje tiež? No áno, aj tu sa, znamená, deti sa chystajú na závodiace, lebo aj tento rok je, ako aj každý rok, znamená, závodia sa aj recitátori, aj folkloristi, znamená, aj folklor, divadlo, zbor Tilia, tiež toho roku by sa mal zjaviť na závodení. Teraz ako to bude, minulé závodiaci kalendár bol taký, že vlastne v celom Srieme sme nemali ani jeden chór, takže sme postupili do Rume a teraz z toho roku, ako budeme vidieť, či sa zjaví ešte v Srieme voľaký chór, alebo nie, to zbadáme. Hovoríme o slovenskom chóre. Áno, áno. No, slovenský chór Tilia, ale to je závodenie, znamená ako amatérov. Takže sú to aj srbské chóry, aj znamená celovojvodinské závodenie. Teda aj to sú pekné informácie. V rozhovore o spolku vlastne o formách, ktoré tu pôsobia, nejako nehovoríme osobitne o FODAPE a o technickej odbočke, ale vlastne oni sú vždy tu prítomní a robia svoju robotu, ako by sme povedali, v tieni, ale poctivo a dôkladne a bez nich by mnohé veci nefungovali. Samozrejme, to sú ľudia, znamená, ktorí sa na javisku nevidia, ale bez tých ľudí ani jedno predstavenie, ani jeden večierok, ani nič by nemohlo zažiť, znamená, ak by sme nemali tých ľudí. Takže i keď máme trocha malý problém, znamená s ľudstvom, takže ak niekto má vôľu sa nám pridať, nech sa pridá, znamená, kľudne je to ochotná robota, je to namáhavá robota, ale aj pekná. A keď už hovoríš, že problém s ľudstvom, čo to znamená, že je málo členov v technickej odbočke, alebo vôbec, keď by si niekto chcel aj teraz zatancovať a má, dajme tomu, 13 rokov, či by mohol prísť? No môže, samozrejme, kto má chuť robiť. Či je nejaká procedúra, robiť, aby sa možno niekto nebal? Nie, nejaká nie procedúra, iba že by prehltol strach a že by kročil, prišiel do spolku. Znamená, nejaký je to nie problém, vždycky. Znamená, členovia sú dobre vítaní u nás a aj dobre sa majú, čo sami hovoria. Čiže možno by si niekto myslel, že chce tancovať na začiatku a ocitne sa dokonca v divadle alebo v technickej odbočke. Samozrejme, to sa nám aj stávalo, že príde niekto alebo do divadla, alebo do folkloru. Vidí, tu je 2-3 roky a potom pritom sa mu zapáči aj zrobiť s technikou. A takže potom aj robí aj s technikou, alebo iba s technikou, znamená to už sám si dáva na vodu. Čiže dvere Slovenského spolku sú otvorené pre všetkých a všetci sú vítaní, všetky aj vekové skupiny vlastne. Áno, áno, my, samozrejme, znamená, my máme deti, čo by povedali, od 7 do, nielen 77, ale aj starších. Takže, znamená, kto má voľu pracovať,
znači znamena zabavaca, spolku kljudne može prijesti. A kaj je volja o pracu? Či žake su tije plani? Či už na začetku roka každa forma podala svoj plan? A už je tam niječo zapisane čo bi chceli aj v priebehu leta, ale aj do konca kalendarného roka? Ano, každa forma ma záväzok znamená dať aj súvahu znamená minulého roku, aj znamená plány, s ktorými môžeme potom vidieť aj ako vynajsť prostriedky, aby sa to realizovalo. Teda každá forma si už podala svoj plán a program do konca kalendárneho roka. Či by sme niečo vyzdvihli ako zvláštne, možno neobyčajné pre tento rok, nejaký zájazd, ktorý je v pláne, a aby sme pritom nezabudli povedať, že vlastne spolok sa vždy zapája do organizácie dôležitých festivalov, ktoré prebiehajú v Pazove. No áno, spolok sa vždycky zapája na všetky manifestácie, festivaly, ktoré sa organizujú aj nielen v obci, ale aj v Srbsku, po pozvaní, odinđeme kde nás pozvu. Samozrejme sú plánie na tento rok, čo sa týka aj zájazdu na Slovensko. Už ako som spomenul, v apríli sa divadlo pôjde do Čadci. Ako víťazi na festivale Džida, dostávajú sa finančné prostriedky z úradu. Takže to im je už zabezpečené. Folklor má tiež pláne zájazd, jeden na Slovensko, jeden do Česka. Sú napísané projekty, takže budeme vidieť, čo sa nám dostane z tých projektov a či znamená, ak sa dostanú prostriedky, koľko sa dostanú prostriedky, tak to sa aj uskutoční. Znamená, najhoršie je to, že to dosť stojí, koštuje a prostriedky sú už slabšie. Plány sú, stále hovoríme o tých. Či by sme možno urobili jeden krátku súvahu toho, čo bolo v lani a ako vôbec skrátka ohodnotiť minuloročnú aktivitu? No, minuloročná aktivita naozaj bola úspešná. Naozaj na všetkých zavodeniach naše formy mali naozaj dobré úspechy. No, my sme prišli na to, že sme mohli aj všetky manifestácie uskutočniť, čo sme si zaplanovali, taktiež aj, že sme mohli vymeniť okna na budove Slovenského národného domu, kde naozaj nám finančne podpomohli aj pokrajinský sekretariat pre vzdelávanie, správy, predpisy a národnostné menšiny, tiež aj lokálna samospráva, ktorá naozaj nám pomáha aj finančne, aj organizačne, naozaj neviem, keby sme nemali takú, takže veľa tých manifestácií by sa nemohlo zrealizovať skrz tých prostriedkov. Hovoríme o tých podujatiach, na ktorých sa zúčastňujú staropazovskí ochotníci, ale teraz sme sa dotkli aj tej témy, že sa vlastne aj samotná budova musí udržiavať, teda okná sú vymenené, dvere. Či je niečo v pláne na tento rok, či je niečo súrne urobiť, alebo niečo môže počkať? No, súrne, že nie je, ale bolo by dobre pokračovať v tom, teraz by bolo dobre vyličiť všetky miestnosti, aj čo skrz tých okno, čo je mienané, to nie je líčeno, takže by to bolo dobre. Je sa tu naozaj dosť práci na udržbe, takže, ale to všetko budeme vidieť, ako finančne vyspieme. Budeme voľať, čo sa usilovať cez projekty, ak dostať, alebo takto si poprosiť lokálnu samosprávu, ak nám pomohne a budeme vidieť. Verím, že sa tam to vydarí. Hlavne dôležité je to, že sa pracuje, teda aktivity nie sú prerušené, všetky formy aktívne. Možno by sme záverom rozhovoru ešte raz mohli pozvať všetkých milovníkov divadla, ale aj Pazovčanov, aby sme si zaspomínali na ten 2. február v roku 1903 teda a oslávili tak spoločne Deň divadla práve na Hromnice. Áno, práve na Hromnice je, že sú Hromnice, ale tak sa stalo. Voľný termín máme 2. februára o 20. hodine, bude predstavenie Diabol v reji manželskom v režii Aničky Balážovej. Takže prídite si pozrieť a kochať sa v tom predstavení. Ďakujem za účasť v relácii
A teda verím, že aj Radiotelevízia Stará Pazova bude aj v pokračovaní pravidelne sledovať všetky udalosti v tomto kultúrnom stánku. Verím, a ja budeme tešiť. Počas zimného obdobia je viac času na oddych, ale aj pre zaujímavé hobby. Naše ženy sa skôr viac venovali ručným prácam, teda háčkovaniu, vyšívaniu, pleteniu. Robia to aj dnes, no v poslednú dobu je čoraz viac tých, ktoré sa venujú výrobe suvenírov, na ktorých znázorňujú svoje mesto, prostredie, národnostnú príslušnosť. A je to dobre. Aj Stará Pazova sa konečne môže pochváliť, že sa tu dajú nájsť originálne suveníry a Vera Fitoš robí práve také. Patrajúc po zaujímavých osobách, ktoré robia pekné a kreatívne veci a ktoré môžeme niekedy vidieť aj na verejných miestach, zvlášť keď sa organizujú bazáre alebo nejaké predajné výstavy ručných prác, dostali sme sa aj do rodiny Fitošovej v Starej Pazove, lebo Vera je jedna mladá žena, ktorá sa venovala ručným prácam a s ktorou sme sa zoznámili ešte dávno pred niekoľkými rokmi, keď prejavila záujem o žehlenie slovenských sukní. Nie iba to, prednedávnom sa venovala kresleniu, pochopila, že darí sa jej so štetcom v ruke a tak vznikli mnohé pekné predmety, ktoré už boli aj na verejnosti, ktoré boli predávané a o ktoré publikum prejavilo veľký záujem. Teda práve dnes sa rozprávame s Verou Fitošovou o tom jej koníčku. Vera, ako sa to všetko začalo pred tým kreslením? Ty mne predsa porozprávaš, že nejako láska, alebo vôbec máš vzťah k tým, povedzme, ženským prácam, alebo niečomu, čo je kreatívne, čo nedokáže každý. Začalo sa tak, že mám šťastia, že mi svekra pomáhala v tom. Aj všetko ma to ona naučila. Ona je žena v kroji, aj ma naučila žehliť tie belote. Posle náhodou prišlo aj do kreslenia. Kresliť som vedela, len som sa... Nechytalo ma to nápad, že by to mohlo byť aj tak. Tú ideu mi dala súdružka Červenská, bolo aj niečo na čím. Ja som to skúsila, urobila, im sa to páčilo a aj posle to tak začalo všetko viac a viac a viac. A vrátim sa len na tie beloče pazovské. Aj to je taká zvláštna práca. Či sa možno tej viacej venujú práve ženy, ktoré majú dievčatá? Možno, že sa venujú tie, čo majú dievčatá. Lebo je to veľmi ťažko, aj namáhavá práca. Bolo veľa raz, že mi to nevyšlo, pa znovu, aj to rokami, aj nakoniec som sa naučila, ako to práve na čím robiť. Teda hovoríme o tom pazovskom kroji, ktorý je príliš náročný pre prípravu, aby sa dievka vyobliekala. Vaša dcéra bola aj nedávno v kostole, aj fotila sa, keď sa robil kalendár a tomu podobné. Teda od malých nôh Klára tancuje, alebo bola ešte ako malá, možno oblečená ako panička. A vy ste vlastne spoločne tie svokrát začali tie sukne pripravať, alebo to kupujete, alebo ako vôbec teda pripravujete vôbec pre vašu dceru a vnúčku kroj? Pomáhajú. Mamika nám najviac pomáhajú. Klára sa oblieka od malička. Od ako začalo prvý raz chodiť, mohla byť panička. Posle prišiel folklór. Aj tak všetko, evo, doteraz. Boli sme na slovenskej krási. Bola v kostole v kroji. Ľudia sa páčajú, volajú posle. Volajú maľovať za kalendáre, volajú maľovať za knihy. Ten starý kroj. A keď ide práve o ten kroj a prípravu, kupujete, šijete, alebo ako to? Nekupujeme nič, všetko máme. Mamika, máme šťastia, že na mamika vedia šiť slovenský kroj. Mamika je to šijú, prerábajú, rihtujú podľa nej. Aj všetko sa žena usilujú, aby ona bola oblečená, ako sa patrí. Teda veľa je toho, čo potrebujeme pre pazovský kroj. Všetko máte vaše. Koľko má Klára sukni? 70 sukien mala či viac? Možno 77, má dosť sukien. Chvíľu má sukien, neviem, ale ozaj nemáme veľa sukien. Nie len sukien, aj opleckov, aj starých krojov, starých rekľov, rôzneho kroju. Máme šakové, za všetky príliky. Čo na niečo také najstaršie, čo máte, čo je najvzácnejšie? Máme viac zátnických krojov, tu sa delinke, čiže kašmerinke. A máme aj čierny ten starý kroj, ja myslím, že má 150 rokov, čo bola na slovenskej krási. To je, znači, má viac ako 150 rokov. To je zdedenú od prapra mamiky.
To je taká tá najstaršia sukňa, najstaršie opliecko, aj všetko také staré. Mada aj kašmerinky, aj hnedá, aj čierna sa majú ponad 120 rokov. Čiže moja svokra vravila, že sa jej ešte stará mama sobášila v tej sukni, pa môžete vedieť, ktorá tu štvrtá generácia. Tá sukňa, keľko je stará. Začalo sa to s krojom, začalo sa to vlastne tak, že aj dcera, ale potom aj syn začal tancovať vo folklóre. Neustále ste v kontakte s ostatnými rodičmi, vôbec aj s tými, ktorí prídu na večierky a tomu podobné. A odrazu Vera si do rúk berie štetec. Vraj, súdružka Červenská je tomu na vine. Čo sa to, ako sa to začalo vôbec? Pa nie, náhodou. Kreslila som od malička, som vedela, ale náhodou vypadlo slovenské kroje kresliť. Na tomu ma sa zaďakovať súdružky Červenskej, za to, že ma oni v tom podporili, aby som začala to robiť, áno. Ale vlastne, keď sme sa teraz pripravali, hovoríš, že máš tie nejaké obrazy svoje? Áno, mám obrazy. Kedy a ako, čo si kreslilo? Pa to tak cez zimu, ako keď som mala voľný čas, hajde, nech sprobam, nech idem. Na tú ideju prvom mi dal tata, že môj deda bol maliar, kreslil, a ich vrajú, kreslím na skli. Hajde, nech ja skúsim to, aj co ja to robila cez zimu. Budete vidieť obrázok, tam aj to mne vyšlo, aj posle to videli súdružka, im sa to zapáčilo, aj posle ma, nagým ja to niečo urobím, aj tak posle vyšlo na viac, a evo. Teraz prišlo baš veľa. Ľuďom sa zapáčilo, položila som na internet, bola som na slávnostiach, na bazare tu Pazove, boli ľudia oduševlení a ja, ani ja som sa nenazdala, že to tak sa im bude páčiť. Čo hlavne také? Robievaš na dreve? Sa mi zdá, že som niekde aj taniere videla maľované. Áno, mám na dreve, mám taniery na porceláne, aj sklo mám voľakielko nakreslené. Ale tu je, dobre, môže aj papier, ale najviac na dreve. Tak sa mi hodí, čo je, môže aj taniery, voľako sa páči. Voľako mu nie, ale takto na dreve nie, čo ja viem, tak pekne sa mi. Teda to najradšej robíš? Pa na dreve aj na skle sa mi páčia. Farby sa akrylne, aj lakové farby najviac používam pri kreslení. Keď kreslíš kroj, sa pozeráš na niektoré fotografie, alebo to už máš v hlave? Pa, z počiatku som sa pozerala a teraz som si už zapamätala. Z počiatku som si kreslila skice, aby som mala. Teraz mám to už nakreslenú, teraz si len sa prizeram, ale už kopíram, keď musím povedať. Keľko nemôžete ani telko strašne veľa kresliť. Ja neviem, či by som sa opovážila to robiť. Koľko času je potrebné, aby sa taká jedna magnetka spravila? Pa, závisí, keľko mám času. Jeden deň. Ani jeden deň. Ak mám viac času, aj 2 hodiny. Závisí, keľko. Keľko mám času, keľko mám voľného času. Ja si pochystám, aj posledem všade. Všetko sú unikáty, alebo sa aj opakujú? Pa, opakujú sa. Tieto maličké sa opakuje. Takéto som už mala, tieto som popredala, teraz toto je ako novo. Víš, tieto sa istie. Má vlastne cenu to, čo robíš ty? To myslím, že nemá. Že nemá, ale čisto koníček, že sa mi to páči, aj slobodný čas. A evo. Nie, zapáčilo sa mi. Odkud viem. Tak bol ako láska k tomu mi prišla. Videli sme, ako je to, keď sa pracuje, keď sa vytvára takáto magnetka. Ešte stále je tu dosť práce, aby to mohlo vlastne ísť niekam, kde sa bude predávať. Hlavne, čo sú motívy? Sú to ľudové kroje, ale zdá sa mi aj zvyky niektoré. Motívy sú pazovské kroje, pazovské zvyky, pazovské tance, pazovské pohyby, ľudia, ako sa pohybujú. Začala som aj z iných dedinov kroje kresliť. Uglavnom kroje. Teda to je nejaká túžba alebo žiadosť robiť aj iné dediny, nie iba slovenské, vidíme tu aj srbské kroje. Áno, mám aj srbské, aj to som skúsila. Áno, páčia sa mi všeobecne kroje, aj poste som sa skúsila aj iné kroje kresliť. Vrátim sa len chvíľočku ešte k koncu tohto rozhovoru na tie výstavy, na bazár napríklad. Čo si ľudia najviac chcú kúpiť a či to kupujú niekomu do daru, alebo kupujú pre seba? Pa ja sa čo kupujú aj pre seba a kupujú aj do daru. Aj to všetko závisí.
Некому са пачи те магнетка, бере си магнет. Некому са пачи тие велки слики. Шетко зависи до луѓи, што са им пачи. Олеку са пачи танјери. Шетко е до луѓи, што са им пачи. Базар је за нами тие тој зимне свјатки ћеш. Ти покрачуеш тераз такто кажди ђен ћечо накреслиш, алебо си робиш ај преставки? Ние, робила сам си преставки. Ке имам вољни час, после си схистам, уробим, ај така. Viđeli sme aj väčšie, aj menšie obrázky, aj na dreve, aj na skle. Či možno je nejaká túžba, nejaká žiadosť urobiť niečo zvláštne, alebo? Áno, prišlo mi na rozum, aby som, pošto dcera máme veľa, veľa barbíkov, urobiť obliec barbíku do slovenského kroja. Bože, že sa mi to skúsi. Teda aj s takým sa dá pekne... Čiže aj urobiť niečo kreatívne, aj pekné, aj naďalej kresliť. A to, čo je dôležité, v každom prípade, že na tento spôsob sa zachováva kultúra, ktorá je na týchto priestoroch. Áno. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Ďakujem, že ste nás uvítali u vás doma, že sme mali možnosť pozrieť si všetky tieto pekné veci, ktoré tu nám vznikajú. Ďakujem, že ste nás navštívili. Mnohí z nás radi fotografujeme, či už fotoaparátom, alebo do mobilu. A zachytávame tak aj slávnostné a výnimočné chvíle, aj každodenné pekné momenty. Dnes sa v rámci rubriky Hrad prepevný staropazovský evanjelický farár Igor Feldy podelil s nami o svoj bohatý fotoalbum, ktorý chronologicky zachytáva život cirkevného zboru v Starej Pazove v roku 2018. Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Prajem vám milosť a pokoj do vašich srdc v túto nedeľnú chvíľu. Dnes budeme spoločne trošku uvažovať a Pánu Bohu ďakovať za minulý rok, občiansky rok, ktorý je už skončený, a to cez pozeranie fotografií, na ktorých si pripomenieme niektoré z mnohých udalostí, ktoré sa udiali v rámci nášho cirkevného zboru. Uvidíte vlastne takú správu o minuloročnej činnosti. Prvá fotka ukazuje náš kostol po obsiahlej rekonštrukcii, ktorá sa diala ešte v roku 2017. Podobne aj ďalšia fotografia, veď aj sami vidíte, ako pekne je fasáda cirkevného zboru zriadená, kostola teda nášho, ako sú odkvapové rúry obnovené, najmä tie všelijaké železné, či aké to boli, zamenené za medené. Okrem kostola tiež pred dvomi rokmi vlastne boli rozsiahle investície, a to musíme povedať za podpory obce Stará Pazova, vykonané aj na našej starej fare, teraz v ústrednom archíve Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku. Tu máme krásnu fotografiu, ako to dnes vyzerá. Niektoré z činností, ktoré sa udiali, alebo aktivít, vám teraz prezentujem. Napríklad tu vidíte Vianočný bazar, ktorý každý rok už tradične usporiadame na našej novej fare. Tu nám máme jednu fotografiu a ešte niekoľko zo Slankamenských vinohradov. Tam prebieha riadne vyučovanie detí, teda náboženstvo sa vyučuje na základnej škole. Od 1. do 4. ročníka je to v Slankamenských vinohradoch a potom vyššie ročníky sú, vlastne deti chodia do Krčedínu, ale samotné vyučovanie sa tiež deje v Slankamenských vinohradoch. Tu nám máte krásnu fotografiu niektorých, alebo väčšiny zo žiakov. Týchto nižších ročníkoch je 100% na návštevnosť hodín náboženstva, teda všetci sa rozhodli, aby vyučovali, aby učili sa evanjelické náboženstvo. Využili sme aj to, že v Slankamenských vinohradoch teraz žije a pôsobí náš známy akademický umelec,
pán Stupavský, ktorý dlhé roky prednášal aj výtvarnú na základnej škole v Starej Pazove, tak pohovoril tam v Brehách deťom o umení a pre deti bolo to zaujímavé stretnutie. Tu máte ešte jednu peknú fotografiu v zimnom období kostol v Slankamenských Vinohradoch. Na našej novej fare minulý rok, čo sa investícií týka, sme mali zatepľovanie povaly. Vidíte tu na týchto fotografiách. A nie len zatepľovanie, ale vlastne tam chystáme, aby niekedy v budúcnosti sa eventuálne mohli organizovať určité aktivity. Takže aj tá podlaha je tak inštalovaná, aby sa po nej mohlo pekne chodiť a organizovať ďalšie aktivity. Už tradične v našom cirkevnom zbore usporiadame dva raz v roku Second Hand Bazar, o ktorom aj Radiotelevízia Starej Pazovy riadne informuje vás, milí diváci. Tu nám máme fotografiu, tu je ešte z toho vianočného bazáru. Čo sa týka niektorých ciest, ktoré sme organizovali v rámci cirkevného zboru, tak asi taká najvýznamnejšia bola cesta na Slovensko, keď sme sa zúčastnili na evanjelických dňoch vo Zvolene, kde vlastne sme za jeden autobus cestovali a boli to krásne chvíle. Väčšina cestujúcich boli vlastne choristi nášho chóru Tília, ktorí sa zúčastnili aj na slávnostných službách Božích, a aj mnohí cirkevníci na tejto ceste tiež boli. Tu vidíte aj návštevu jedného z významných turistických atrakcií na Slovensku a pre nás veriacich aj zvláštneho miesta. Je to artikulárny kostol v Hronseku, kde tiež sme pobudli, vypočuli si históriu toho miesta a tiež aj spolu spievali v tomto kostole. Takto on vyzerá zvonku. Zaujímavosťou je, že je vybudovaný bez klinca alebo bez hociakých kovových častí, všetko je z dreva. Také boli podmienky. Ďalej tu nás sú ženičky pred kostolom v Slankamenských Vinohradoch. Náš filiálny cirkevný zbor tiež patrí do nášho staropazovského cirkevného zboru a tam sa dejú normálne cirkevné aktivity. Tu nám máme jednu peknú fotografiu nášho kostola. Na fare, najmä v letnom období, bolo zvláštne stretnutie také dobrovoľné deti a mládeže. V spolupráci s detskou misiou sme vlastne skrátili trošku tie voľné prázdninové dni pre naše deti a mládež, ktorí chceli, prišli na faru a tu niekoľko dní boli všelijaké, či už biblické vyučovanie, hry, piesne, kamarátenie a podobné veci za pekného počasia v letnom období. Tak povediac, každý útorok sa v rámci nášho cirkevného zboru stretáva aj skupina postihnutých detí spolu s ich rodičmi, a to najmä v našej zborovej kuchyni, ako vidíte na týchto fotografiách, kde sa oni navzájom kamarátia, kde chystajú dobroty, zväčša slané a sladké jedlá, a tým vlastne utužujú to spoločenstvo a majú proste cieľ, kam by zo svojich domácností vyšli, lebo málo je aktivít, ktoré sa organizujú oficiálne v našom meste pre takéto deti. Uvidíte, že sú naozaj usmievaví, aj radi prichádzajú na tieto stretnutia. Čo sa týka návštev ku nám, tak mali sme z Batizoviec zo Slovenska, z cirkevného zboru, a Gerlachov, mládežníkov, ktorí pobudli spolu s našimi mládežníkmi tu na vo fare, aj vo dvore na fare, robili všelijaké aktivity, či už športové, kamarátenie, bol aj logorská vatra, ako my to hovoríme, pri ktorej sa spievali kresťanské piesne pri gitare. Potom sme mali výlety do Belehradu, do Nového Sádu, do Slankamenských Vinohradov
A čo je aj najdôležitejšie, prečo prišli vlastne, bolo okrem toho kamarátenia aj pomôcť. Takže oni tu aj pracovali, či už na starej fare v archíve, či v kostole, okolo kostola, alebo aj tu na tejto našej novej fare. V Slankamenských vinohradoch sme aj tohto roku, teda minulého roku, mali budárske dni, na ktorých sme mali návštevu ako slavnostného kazateľa, pána seniora, srienského seniora, tu Jána Vinkoviča, ktorý prišiel aj so spevokolom, najmä tam veriaci boli z Dobanoviec, je to jeho cirkevný zbor, ktorý administruje tiež tu na samozrejme v Srieme. Naši mládežníci v najväčšom počte zo všetkých srienských zborov, ako sa aj očakáva, keďže sme najväčší zbor, sa zúčastnili na stretnutí evanjelickej mládeže, ktoré bolo usporiadané na Deliblatskej pustatine alebo piesočine, kde sa vlastne zo všetkých našich cirkevných zborov zhromaždila mládež. A na čo sme zvlášť boli hrdí a radi, že títo naši mnohí mládežníci nešli tam iba pasívne, ale okrem toho, že vystúpili piesňami, okrem toho, že hovorili svoje svedectvá, podieľali sa aj na samotnej organizácii tohto stretnutia, keď usporiadali aj rôzne pobavenie, hry pre všetkých mládežníkov a pokonfirmačnú mládež z iných cirkevných zborov našej cirkvi. Tak na týchto fotografiách môžete vidieť aj také všelijaké dobrodružné aktivity, ktoré tam sa konali. Ďalej pôsobí v rámci nášho cirkevného zboru okrem oltárneho krúžku žien, ktorý sa stretáva v kostole, aj oltárny krúžok žien Tabita, ktorý toho času vedie moja manželka Svetlana Vojniťová Feldiová, pani farárka, tak tu máte aj fotografiu z ich stretnutia. Taká jedna zvláštna investícia do materiálnych vecí v našom cirkevnom zbore bolo obnovenie alebo rekonštrukcia tzv. Márnice, ktorá sa nachádza vo dvore pri kostole. Tu nám vidíte, ako to niekedy vyzeralo a neskôršie pozriete si, ako teraz táto pekná, v zvláštnom štýle vybudovaná budova vyzerá. Náš chór sa zúčastnil aj na ekumenickom stretnutí chórov v Zemune v rímskokatolíckom kostole, kde už tradične chodieva v období koniec leta, začiatok adventného obdobia. Tiež sme mali návštevu z Nemecka. Slávnostné bolo stretnutie s profesorom doktorom Rolando Wernerom a s jeho hosťom, známym vynálezcom a profesorom, ktorý prednášal na tému veda a viera. A bola to vlastne taká diskusia, v ktorej sme mohli uvažovať nad tým, že náboženstvo alebo viera v Pána Boha neprotirečí najnovším vývojom vo vede a podobne. V našom kostole sme mali viacero pracovných akcií, na ktorých sa zúčastnili ochotní cirkevníci, za čo im aj touto príležitosťou vyslovujeme vďaku. A to, čo sa vlastne vykonalo, je veľmi dobre pre náš cirkevný zbor, že sme konečne inštalovali, zdá sa nám, celkom slušné a dobré hriatie, teda systém ohrievania kostola, a časom eliminujeme tie na múroch vysiace systémy ohrievania, ktoré sme doteraz používali. Teda majstri robili inštaláciu tých systémov a naše ochotné ženičky potom museli a radi prišli pomôcť kostol zriadiť, a tiež sa urobila aj generálne upratovanie v kostole, kde sa zúčastnili aj odborníci, s ktorým tiež srdečne ďakujeme, ktorí okna umyli. Tu na je fotografia z tejto pracovnej akcii. Tiež samotní cirkevníci sa zúčastňujú aj pri ozdobovaní kostola. V čase, keď Pánu Bohu ďakujeme za úrody zeme, tak na týchto fotografiách môžete vidieť, ako je to krásne ozdobené,
keď máme tento sviatok v našom cirkevnom zbore a prinesú sa plody zeme do kostola. Na tejto fotografii vidíme nášho akademického grafika a maliara, pána Pavla Popa. Toto je v jeho ateliéri v Novom Sade na Petrovaradinskej pevnosti. A pri ňom je obraz, kópia obrazu Rembrandta, Návrat marnotratného syna. Tento obraz, ktorý je vysoký viac ako 2 metre, daroval nášmu cirkevnému zboru ako pamiatku na jeho veriacu matku, pani Popovú, ktorá bola aktívna členka nášho cirkevného zboru. Tu ešte niekoľko fotiek z tých stretnutí detí vo fare nášho cirkevného zboru. Pred Vianocami najmä je rušno, keď sa chystá program k Vianociam. A tohto roku sme mali tú česť, že práve Stará Pazova bola vybraná, aby reprezentovala a mala vlastne vianočný program aj na radiotelevízii Vojvodina. Tak tu máme niekoľko fotiek z nahrávania alebo prípravy na nahrávanie tohto programu. Chór tiež sa zúčastnil. Tu je niekoľko fotiek aj z biblických hodín, ktoré usporiadame každý štvrtok o 18. hodine. A potom tu na už kostole je tá samotná nahrávka, nahrávanie pre radiotelevíziu Vojvodina, ale aj pre program radiotelevízie Stará Pazova, ktorý tiež premietali vianočný program. Ešte niekoľko fotografií z pracovných akcií a z inštalácie systému ohrievania. Pre štedrosť obce Stará Pazova, okrem iného, financie boli použité aj na jeden obraz jedného z našich staropazovských farárov, tiež autora Pavla Popa. Toto je obraz farára Benjamina Rojsa. A ak pán Boh dá, tak chceme v istom štýle, istej veľkosti urobiť proste obrazy farárov, ktorí pôsobili v Starej Pazove, ak sa nám to podarí v ústrety 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Tu na jedna fotografia Pavla Popa, ktorý mal aj výstavu a vlastne uctili sme si 70-ku jeho a tiež aj nášho spisovateľa a známeho kultúrneho dejateľa pána Miroslava Demáka. Ešte bolo investícií do materiálnej oblasti v pivnici vo fare, tak tu nám máte niekoľko fotiek, ako to teraz vyzerá. Proste tam je tiež možnosť v pivnici pre aktivity, pre či už mládež alebo iné odbočky v rámci nášho cirkevného zboru. Tu je kotolňa, to je prekrásne teraz zriadené tiež za podpory obce Stará Pazova. A už pomaly k záveru, máme tu niekoľko krásnych fotiek v zime, keď naše budovy boli tiež na pekný spôsob vyobliekané do toho snehu, náš kostol a tu na ešte aktivita. No a toto je spomínaná tzv. Márnica, ktorej rekonštrukciu sme vlastne vykonali v minulom roku. Je to jedna prekrásna budova, pri ktorej sa často naši, ktorí boli sobášení, fotografujú a teraz budú môcť pri ešte krajšej tejto rekonštruovanej budove robiť tie fotografie. Tu je ešte fotografia kostola, fary a aj cirkevnej správy. Toto konkrétne je aj pani farárka, keď nám poslúžila kázňou Božieho slova, lebo toľko napadalo snehu, ako aj sami viete v minulom období týždňoch, že vlastne nemohla ísť do svojho cirkevného zboru do Solian, tak prekvapila vlastne cirkevníkov tým, že konala spolu so mnou služby Božie v Starej Pazove. Tak toto je z toho dňa. Tu na je ekumenický humanitárny koncert, ktorý sme mali koncom roka 2018 alebo v adventnom období,
keď sme zozbierali financie pre našich adoptovaných, naše adoptované deti v Kenii, pre Jacksona a Teréziu. A bolo krásne, keď traja farári z rímskokatolíckej, pravoslavnej, evanjelickej, a tu vidíme aj Janka Baka z evanjelicko-metodistickej cirkvi, spolu s veriacimi a s chórami sme mohli vlastne vítať narodeného spasiteľa Pána Ježiša Krista. Fotografia zo stretnutia oltárneho krúžku Tabita na konci roka, keď mávajú také slávnostnejšie stretnutie, navzájom si vymieňajú darčeky, biblické citáty a spoločne hovoria o tom, ako prešiel rok a modlia sa jedni pre druhých. Tu je fotografia Jacksona s fotografiou našich mládežníkov, ktorí mu poslali list a niektoré darčeky. No a tu je znova fotografia nášho kostola. V princípe tieto informácie ako vlastne také podelenie sa o vďačnosť k Pánu Bohu za to dobré, čo sme v minulom roku mohli aj v rámci nášho cirkevného zboru učiniť. Verím pre všeobecné dobro, na radosť mnohým občanom Starej Pazovy a dúfame nadovšetko na slavu Božiu. Doznieva, vážení diváci, aj dnešné vysielanie. Koncom januára sme oslávili Pavla a už začiatok nasledovného mesiaca nám prináša Hromnice. Nezabúdajte však, že práve deň Hromníc, čiže 2. február, sa v Starej Pazove oslavuje ako deň Pazovského divadla, čiže ako spomienka na rok 1903, keď bolo v Starej Pazove hrané prvé predstavenie v slovenskom jazyku. Aj vy si práve tohto 2. februára môžete pozrieť komédiu Dia bol v raji manželskom a na ten spôsob pripojiť sa teda k narodeninovej oslave Pazovského divadla. My sa pokúsime aj v priebehu nasledovného týždňa pripraviť pre vás zaujímavé obsahy a budeme sa tešiť na to nové stretnutie o týždeň. Dovtedy vám prajeme všetko dobré. Dovidenia.